Nikdy som ťa nemiloval ako manželku. Čo teraz cítiš, ťa iba ničí. Keď ti poviem, prestaň myslieť na Rayan. Prestaneš? A nemôžeš chcieť, aby som si ťa vymazala zo svojho srdca. Miran ťa ľúbi ako blázon. Jeho láska je len jedno veľké klamstvo. On nemôže nikoho milovať, lebo to nevie. Povedz mi prosím, čo mám spraviť? Odíď už z môjho života. Nemôžem. Tak idem ja. Braček, už je koniec. Zdaj sa jej. Toto sa neskončí. Spútaný motýl. Dnes o 20:30 na Doma a 4 časti v predstihu už teraz na Vojo.